Kvetnica ponúka čoraz viac možností na športové vyžitie. Predlžujú sa turistické a tiež cyklochodníky, ktoré vedú lesom. Momentálne sa pracuje na nových mapách, ktoré budú doplnené aj o nové trasy. V meskej časti Kvetnica máme 8 okruhov pre turistov a cyklistov. Najkračší má niečo vyše 2 kilometre a najdlhší 10,5 kilometra. Ak túto lokalitu dobre nepoznáte, orientovať sa nie je až tak jednoduché. Tu človek podľa pamäti ide že ide tam, tam, tam. To ja takto asi všetko jeho nepoznám takto, lebo ja, ja som... Ja to, ja to asi tri roky teraz takto jazdím, čo som v dôchodku. Aby sa ľudia vedeli lepšie zorientovať v tejto lokalite, pribudne podrobnejšia mapa jednotlivých trás. Hľadám by bolo dobré aj pre tých začiatočníkov, alebo čo, čo by bolo pravda. Chystáme takú mapu turistickú, kde by boli všetky trasy vyznačené, aby bol v tom prehľad, aby ľudia sa už mohli rozhodnúť, že ktorý okruh si chcú zvoliť od tých najjednoduchších až po väčšie okruhy. V súčasnosti už sa len vytvárajú posledné prípravy, čo sa týka nejakých informácií, fotiek, aby takto bolo to územie zobrazené, to je také najatraktívnejšie časti. Povedzme ako reklama to je. Človek vidie niečo, tá ide tam pozrieť. Tieto kroky súvisia s obnovou plánu starostlivosti o les, ktorý začal platiť tento rok. A v tejto súvislosti aj celé toto územie, kolik kvetnice, o výmera takmer 800 hektárov je ako primárský rekreačný les mesta Poprad. A v tejto súvislosti sme aj vyznačili a doplnili existujúce turistické trasy a k tomu sme aj pridali zo pár cyklotras. Nové obdobie v histórii meských lesov bude o mnoho prístupnejšie popračanom, ale aj turistom. Myslím si, že každý si nájde ten svoj kútik, pokiaľ zadi do lesa. A objaví aj možno, iné, iné trasy. Trasy sú na novo vytvárané tak, aby boli zokruhované a prepájali existujúce cyklotrasy, ktoré vedú z mesta. A z tohto bodu, aby potom mohli, mohli ísť ľudia na chodníky, ktoré sú v mestských lesoch. Letná sezóna láka ľudí do prírody. Kvetnica ponúka možnosti pre rôzne skupiny. Máme tu okruh zdravia, naučný chodník a tiež trasy pre náročnejších. Je tu dosť veľký výškový, výškové rozpetie. Najvyšší bod krížova má e, 900 40 metrov a ku kaplnke sa dá ísť aj bicyklom. Myslím si, že je to, to prístupné z viacerých miest, takže kto ako zvláda ako obťažnosť, tak podľa toho sa tam môže aj dostať. A rovnako aj na Zamčisko sa dá dostať viacerými trasami. Okolo obalovačky do hora, keď tak. Spoločnosť Mestské lesy pripravuje aj projektovú dokumentáciu, aby sa prepojila kvetnica cyklistickými chodníkmi a plány sú zamerané aj na lokalitu Zámčisko, na ktoré má mesto vypracovaný projekt. O tom však niekedy na budúce.